bol pre finančné problémy zrušený iný ženský predikársky seriál W Series. F1 Academy bude ťažiť z finančnej podpory zo strany F1. Od nej každý z tímov dostane 150 000 eur. Ježiš, koľko kamionov tu stojí. Dajte aj vy zelenú vašim úsporám. Počasie a sporenie k osobnému, študentskému aj detskému účtu vám prináša Prima Banka. www.primabanka.sk. Pred nami je oblačný víkend, čakáme sneženie alebo